Miško, čo sa máme pýtať? Ja neviem. Ale netreb. Ale ty vždycky vieš. OK. Je to silno a slabo, silno prúd a slabo prúd? Áno, toto tým myslím. Michal Hudák. Michal. Je čo sedieť tu s tebou? Nebojte sa. Keď niekto povie nebojte sa, je jasné, že sa okamžite vám začať báť. Ale krásna. Zlá. Pripájame sa. Chlapci sa aj pripájajú, ale boja sa to povedať, aby nemali problémy. Spatriť je zlé slovo? Tak ako poprat v pohode. Ukrajinský letko, poprat. Čiže on je kuchár, čašník, ale zároveň... Zároveň kúzelník. Môže, preto ho nevidím, lebo je neviditeľný. Presne tak, čarimari. Premiérové Inkognito. Dnes o 20.35 na Jojke.